Konečne! Jo, ty serdušky to zničili. Čo sa to stalo? Nevadí. Posledné. Si robíš srandu. Nevadí, našli si, tu mám 10 obsidiánov, presne. Ideme do endu získať jednu endu perlu, nice. Nice. Tak. No, Si robíš srandu, no poď ideme. konečne sme tu. Konečne sme to získali. Ty sa nejak sekáš. To je jedno, necháš. Konečne sme to získali. Ja zabudol, že ja si mám staka 54 MP5. Si robíš srandu. Ty si robíš úplnú srandu. Nie. Idem sem pomôcť. Jako ti pomôžem.